Takže vás zdravím u nového videa. Dneska tu máme survival mode, ako som vám slúbil. Chapter 1, akože niekedy ešte si párkrát zahrám Chapter 1. Trochu som si párkrát survival mode zahral, takže viem čo tam je, takže môžeme ísť. A je to taká ako keby je to, že musíte proste urobiť nejaké blbosti. Proste, že máte no proste máte, že proste čo najrýchlejšie spraviť objednávky a bude to čím viac ťažšie. Ináč. Takže sme tady. To začína. Bum. 30 sekúnd svetla. Takže tu už máme všetko okrem oka otvorené, takže bum. Bum. Za tak to je 25 sekúnd. No toto je presne to, vy nevidíte ani jeho červenú žiaru. Takže neviete momentálne kde je. Nice. Takže toto máme a ideme čo najviac urobiť z toho, zatiaľ získavate čo najviac peňazí, takže aj z toho najľahšieho jedla môžete si vyťažiť možno 30 coinov, bude to čoraz ťažšie. Čím ťažšia, tým viacej peňazí. A máte iba jedno srdce. VIP možno majú ešte nejaké, ale to žiaľ neviem. Takže idem. A takto sa to bude proste sa to bude robiť. Takže koľko naviac dáte, môžete si porovnať so mňou skore. Zatiaľ ja mám jedno. Chcete si porovnávať skore, ja mám jedno teraz. A kto bude mať viacej, tak ten vyhráva teda. Takže do komentárov napíšte, koľko ste mali skóre. Keby ste sa pýtali, toto černo, to je úplne hrozno. Hop. Jaj. Dobre, takže máme rybku. Uj. Takže máme druhé jedlo. Za týchto 2 minúty sa zväčší úroveň. Bro. Ako vidíte, teraz dostanem koľko? 30 coin. Iba za taký ľahký recept. Toto je najlepšie na prachy, keď chcete získať. Ja si teraz šetrím na kuchynku, takže celkom sa mi zíde táto minihra. Takže chapter 2 vyšla a takže ja teraz úplne, že ja sa ju pokúšam teraz prejsť, ale stále mi to nejde. Stále sú tam nejaké nedokonalosti. No nie, že nedokonalosti, ale že ja nezomrám hneď to prvé, ale proste už budem vo finále a v tom finále iba tam.
pár nejakých metrov, aby ste mali, ale vy musíte počkať, inak vás rozpučí stena. To je ten problém. Tak nic. Takže nejak tak. Teda ja už mám teda druhé, či tretie teda. Takže bombastiko. No, idem. Bum. Bum. Let's go. Joj, za 300 sekúnd to bude. To bude dvojka, tam už budú ty kaluže a ty kaluže sú otravné. Už tu máme, vidíte, aj mango, takže bomba. Iba všetko je otvorené okrem oka, takže to sa aspoň nemusím bať. Som toto hral, hlavne chcem vyťažiť z toho čo najviac peňazí. Som to hral na mobile a vidíte už druhé. A na mobile je to také trošku... Na mobile je to, že mnoho ťažšie. Mrkva nič. Mrkva, potom je redkvička. Takže tak to bolo tesné. Potom na druhej strane musí byť mango 16. Rýchlo, otváraj per mango od videnia. Dobre, čo tu máme? Takže keďže na počítači to viem dobre hrať, takže to bude proste úplne, že tu môžem získať toľko peniazí. Na mobile som tak primárne získaval 90, teraz mám aj viacej ako 90, určite. Myslím, že v týchto ďalších obťažnostiach budú aj očka otvárať a tam to už bude hrozné. Tam možno aj skap. Proste vy nič nevidíte, ani to svetlka miera, tie močky iba vidíte. Černo-biela. Dobre. Ideme si zobrať tú paličku z jednotky, ak ste pozerali. Nice. A toto presne to, vy to nečakáte, ale hneď vás príde a čap. Ja som teraz získala práve tých 90, nie? Čo hej? Max som sa fakt zasekol na tých 90. 115, ešte že tak. Takže nice. Takže asi by som si dal ešte ďalšie také. Vidíte, ja už si šetrím na 10 000, ako vidíte. Týka táto VIP. Táto VIP kuchynka by som si ju aj kúpil, čo? Som musel mať prachy, čo? A ďalší krát, lebo ja si myslím, že sa dá aj, že v tej chapter jednotke majú dva konci, že pôjdete ešte do takého, do tohoto, čo tam viete, že čo bolo pri tom výdajnom miestku a hneď tie dvere vedľa. Čo sa nedali otvoriť, takže myslím, že toto asi druhý koniec, že tam môžem ísť. Lebo ak nie, tak ja neviem. Hello, Bozo. I cannot help you. Wait.
aj dvaja. Dobre. Šalamún. Zoberieme Šalamúna. Bomba. Tma. Ríže. Teraz prešiel. It's a good. Takto si tu dáme nakrájať Šalamúna. Takže, počkaj, koľko som mal predtým skóre? Môžete to predtým zrátať. Nice, mám to. Pozri, teraz vybehne. No, neviem. It's a good. Čo? Hop, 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 hop. Červená. To vedel. Hop, hop, hop. On tak sa bagol. Takže it's really good. Hop, hop. Nice. Cez toto sa hlavne získavajú peniaze, ja už mám. Druhý toto bude dokončený. Takže 30, 60. Ešte sú 2 minúty. Zvýšenie obťaženosti. To je... Asi tie 2 minúty veľmi rýchlo využijem asi na toto, ale dobre. Akože nechcem nič hovoriť, ale akože toto niekedy nie je ani ľahká hra, lebo keď som s týmto začínal, tak som si vravil, že čo to je, že akože jak ma mohol chytiť. Som sa iba trošku dotkol vody. Nie. Párkrát som sa mu pokúšala aj ujsť, čo bolo úplne, že nepotrebné, lebo proste tému sa nedá ísť. Keby ste boli, aj keby ste to stihli, jak admin, že prejsť neviem kde, tak vás aj tak chytí. Tri mám. Nice. Takže už mám 90. Skúsime viacej ako 115, ako som to mal. Dobre, teraz tam išiel. I'm chill. Dobre, hop, hop. Červená. Dobre. That's the good. Takže tu mám 3, takže 4, teraz budem mať 115, či? 3, 6, 9. Takže uvidíme, koľko mi to dá peniaz. Takže 3, 6, 9, 12, či 25,
Teraz mám, hej, teraz mám 115. A teraz je to ťažké. Pri tých 115 je to potom ťažké. Nie, ja som vstúpil do tej druhej. Ešte. Zabudol, že toto je ťažké. Dívať sa pod nohy, dobre. Huh? What? Kamo? What? Heck? Pekne mi to seká. Haha. Kamo, avokado for Mexico? Tak naproti budú morkvičky. Op. Kde sú mrkvičky? Let's go. Podám mrkvičky. Neviem, prečo mám dve mrkvičky. Nedá sa nejaká z nich nejako vyhodiť nejakým spôsobom. Nedá, bomba. Že musím obidve toto domov. Nice. Prvá. Aj. To mi zmenia aj to druhá. Spôsobom ríšu. A tak teda to išlo, takže mi to vôbec nevadí. A teraz som sa musel do toho chytiť, že? Ja som stratil moc času. To asi nestíham. What? Ja som to stiahol, čo? Čo sa stalo? Mám iba 115. Zase 115. Skúsil som to navýšiť, ale nič. Kamo, kde som to? Kamože, čo? Nice, error, bomba, fakt. Tak nič. Takže ten error, takže sa skoro opravil. Mám 590, či 6009. Kamo, ona má už jeden, ona má už jeden prešli. Jako, že keď sa nenecháš zmačknúť to stenou 5, tak akože to ide, ale tá dining room
The dining room, že tu sa dá, že nejako dosť. Že tu potom vedia takéto dvere. Tyko... Aha. Ja už som na to prišiel, takže ten dining room je... A jo, dobre. Takže ľudia, na dneska by to bolo všetko, takže čaute, čaute.